tie eurofondy naozaj možno budú pozastavené, lebo my sme sa zaviazali Európskej únii, že budeme efektívne vyšetrovať rozkrádanie európskych peňazí. Jeden z tých nástrojov efektívneho vyšetrovania bola aj špeciálna prokuratúra. Rovnako sme sa zaviazali, že nebudeme zasahovať do súdnictva. Tie útoky, ktoré idú proti sudcom, ktorí sa nebali súdiť slobodne a nezávisle, sa budú len a len ďalej stupňovať. A z toho mne vyplýva veľmi logický záver, že tieto eurovoľby ukážu aj to, či budeme mať v Bruseli hlas, ktorý je schopný sa ozvať, ktorý je schopný myslieť na Slovensko v prvom rade, ale zároveň vedieť veci pomenovať úplne priamo. A ja som preto veľmi rád, že kandidátka demokratov je vystavaná z osobností, ktorí už v minulosti ukázali, že sa vedia ozvať. Myslím si, že tieto eurovoľby budú vo veľkej miere aj o tom, ako bude Európa vyzerať. Či sa postaví, alebo bude stále stavať ruskej agresii, alebo to len tak nejako si povie, že sa to deje, no a treba to nejako vyriešiť, ale nás sa to príliš netýka, lebo sa to deje za hranicami Európskej únie.